V našich továrniach na ložiská Belgo sa špecializujeme na výrobu vysokokvalitných ložísk prispôsobených vašim potrebám v priemyselných aplikáciách. Naším poslaním je znížiť vaše náklady na údržbu a nákup bez kompromisov v kvalite. Ložiská Belgo Bierinzer v Krúžku, vyrábané v najmodernejších zariadeniach v Južnej Kórei a v našich pobočkách v EU v Českej republike a Švajčiarsku, spĺňajú prísne normy ISO a DIN. Naše ložiská Belgo Bierinzer v Krúžku sú určené pre rôzne odvetvia, ako napríklad oceliarsky priemysel, žeriavové operácie, všeobecné strojárstvo, offshore aplikácie, textilný priemysel, poľnohospodárstvo, offshore, baliarsky priemysel, tlačiarenský priemysel, automobilový priemysel, baníctvo a strategické umiestnenie pre rýchlejšie dodanie s centrálou v Belgicku a distribučnými centrami v Európe, na Blízkom východe a v Ázii zabezpečuje včasné dodanie a konkurencieschopné dodacie lehoty pre všetkých našich zákazníkov. Naše ložiská BELGO testujeme, aby sme zabezpečili splnenie vysokých štandardov požiadaviek našich zákazníkov. Každý jednotlivý produkt, ktorý vyrábame alebo dodávame, prechádza pred odoslaním na dodanie rozsiahlym testovaním. Náš proces kvality je riadený špecifickými smernicami a postupmi stanovenými v príručke kvality spoločnosti, podpornými úrovňami postupov a pracovnými pokynmi. Kontrola kvality. Testovaním našich ložísk máme tiež príležitosť urýchliť naše úsilie v oblasti výskumu a vývoja, a preto sa používajú ako veľmi efektívny inžinierský nástroj. Najmodernejšie vybavenie, vyškolený a skúsený personál, interný program školení a vzdelávania, manuály kvality, technické listy, výkresy. Náš skúsený tím je pripravený splniť vaše očakávania týkajúce sa kvality štandardných aj neštandardných typov ložísk, pre ktoré náš tím technikov vykonáva nasledujúce testy: testovanie hluku, testovanie presnosti chodu, testovanie vibrácií, inšpekcia materiálovej chémie, kontrola radiálnej vôle, kontrola kontaktného uhla, kontrola mikroštruktúry, kontrola rozmerov, kontrola tvrdosti, kontrola drsnosti a kruhovitosti, hodnotenie povrchu, kontrola montážnych otvorov. Preto sú naše ložiská Belgo revolučným inžinierstvom. Ponúkame riešenia na mieru pre špeciálne potreby našich zákazníkov a možnosti balenia, aby sme splnili prísne požiadavky našich rozmanitých zákazníkov. Naším cieľom je zabezpečiť, aby vaše produkty boli zachované a chránené, aby ste ich nakoniec dostali tak, ako si ich objednali. Z tohto hľadiska máme pre našich zákazníkov niekoľko možností, ako napríklad jednotlivé balenie. Ložiská sú jednotlivo balené v plastových, fóliových alebo hnedých papierových vreckách a potom sú umiestnené v jednotlivých krabičkách. Každú krabičku označíme podľa vašich požiadaviek. Balenie vo fľaštičkách. Naše miniatúrne ložiská balíme do priehľadných plastových trubíc. Každá fľaštička je zapečatená a obsahuje minimálne 10 ložísk a potom každú krabičku označíme podľa vašich požiadaviek. Priemyselné balenie. Štandardné ložiská balíme do roliek po 10 alebo viac kusoch pomocou polietylénových vreciek. Každú hlavnú kartónovú krabicu označíme podľa vašich požiadaviek. Balenie v tabletkách. Naše ložiská balíme do priehľadných plastových vreciek, ktoré sú dostupné v pásoch po 10 alebo viac odtrhávacích vreckách a potom každé vrecko označíme podľa vašich požiadaviek. Balenie na mieru. Na vašu žiadosť máme k dispozícii množstvo ďalších možností balenia. Naše produkty vyrábame v Európe a dokazujeme to certifikáciou vyrobené v Európe prostredníctvom obchodnej komory v Belgicku a poskytujeme minimálne jednoročnú záruku na kvalitu našich produktov. Naše hlboké odborné znalosti v oblasti priemyselných technológií v kombinácii so záväzkom ku kvalite a výkonu nám umožňujú dodávať vynikajúce produkty za konkurencieschopné ceny s efektívnymi dodacími lehotami. V spoločnosti BELGO Industry BV sa venujeme posilňovaniu vašich prevádzok spoľahlivými, nákladovo efektívnymi a pokročilými priemyselnými riešeniami. Z nášho sídla v Bruseli v Belgicku pomáhame spoločnostiam vybrať si priemyselné produkty, ktoré najlepšie vyhovujú ich potrebám. Vďaka nášmu know-how a odhodlaniu našich skúsených zamestnancov sa na nás môžete spoľahnúť. V spoločnosti Belgo Industry BV sme hrdí na to, že dodávame špičkové priemyselné produkty, ktoré spĺňajú globálne štandardy a prekonávajú očakávania klientov. Naše výrobné a baliace procesy sú starostlivo navrhnuté tak, aby zabezpečili kvalitu, spoľahlivosť a efektívnosť v každej fáze. Presná CNC výroba. V súlade s normami ISO a DIN. Štandardné a zákazkové riešenia. Rýchle a bezpečné balenie a dodanie.